Ahojte kamaráti, takže dneska máme 13.9.2023 a práve sa začína písať história naša nová. Sme partia chalanov, ale to o tom potom ešte budeme pokračovať. Momentálne ideme na miesto určenia, kde začíname rozbiehať náš nový projekt. Som sám v aute, za mnou mám ďalšieho kolegu, ktorý ma prenasleduje, takže ideme tam, potom príde ešte ďalšie auto, sme 6, ale bližšie informácie sa dozviete až potom. Začíname niečo nové, s čím Slováci sa podľa mňa ešte nestretli, možno stretli. Je to kvázi americký projekt na americký štýl, no a ideme to robiť tu v Európe. Takže sledujte nás ďalej a som zvedavý, ako to všetko vypálí a ako sa nám bude dariť. Určite budeme radi za každé prezdielanie, odber a like, ktorý nám dáte a postupne budú pribúdať ďalšie nové videá, takže teším sa na túto géru, ktorú momentálne spúšťame.